ideme si asi pustiť tú tému. No, nech vieme, čo nás čaká. Áno, že? Zvedavé. Vítam novú peticu súťažiacich do tohto týždňa nákupných maniačok. No a my by sme nás s Marianom radi predstavili tému, ktorá je za nás veľmi taká ako pekná, kreatívna a je veľmi zameraná práve na to, ako svoje oblečenie nastajlujete. Vašou témou je vytvoriť asymetrický look. To znamená, že asymetria bude tá mantra, ktorú budeme opakovať celý týždeň. Čo to v praxi znamená? Buď si už kúpite kúsok, ktorý je asymetrický, to znamená napríklad, že budete mať jedno rameno odhalené, druhé bude mať rukáv, rôzne asymetrické strihy sukien, jeden koniec je dlhší, druhý je kratší, vpredu kratšia, vzadu dlhšia, rôzne možno výrezy, výstrihy, crop topy. Dnes naozaj v tých obchodoch sa dá nájsť a všeličo. Ak by ste aj niečo nenašli, čo by vám vyhovovalo, tak si viete docieliť takýto look aj práve, ako Ema povedala, stylingo. To znamená, že si zapnete niečo nakrivo, dáte si iba jednu náušnicu, dáte si šál iba na jednu stranu a podobné grify, ktorými sa to dá určite veľmi efektne docieliť. Každopádne vám držíme palce a tešíme sa na vás vo finále. Super téma. Takže mozgy môžu naplno. Nečakala som žiadnu takúto nejakú, že sa s tým musíme nejak pohrať s tými kúskami, ale fakt ma zaujala a myslím, že bude fakt dobrá téma. Keď sme sa dozvedeli tému asymetria, bola som nadšená. No, keď som počula tú tému, som odpadla. Naozaj. Toto som vôbec nečakala, že bude niečo také a myslím si, že to je ťažká téma. Dá sa s tým krásne vyhrať iná s touto témou. Hoci je trošku ťažšia, téma páči. Ale dá sa vyhrať s ňou. Pekne. Zaujímavá. Pre mňa nebola zložitá. Už som v hlave rýchle tam dávala si všelijaké outfity dokopy.